Slovenský zväz dráhového golfu 17. až 18. septembra 2022 organizuje druhé kolo prvej ligy minigolfu v Relax Parku Košariská v Tulovej Vsi. V sobotu 17. septembra bude prebiehať hlavný tréning, verejnosť sa môže prizerať či využiť prístupný areál a reštauráciu. Otvorenie turnaja je naplánované o 17. hodine. Hlavná súťaž je v nedeľu 18. septembra od 8. do 17. hodiny. Príďte sa zoznámiť s minigolfom na najvyššej slovenskej úrovni do Dulovej Vsi v Relax Parku Košariská.